Ja tak zbožňujem tento môj vianočný stromček takto v noci. Vždy som takýto chcela mať. Aj sa mi to splnilo. Už tu máme nejaké dárky. Toto všetko musím ešte zabaliť. Je toho veľa. Kúkam pritom tento film. A aspoň mi to pomôže trošku k vianočnej nálade a je tam dobré herecké obsadenie. Všetko je pobalené. Vítam vás pri tohtoročnom vianočnom vlogu. Prečo tu nemám také dobré svetlo? Nevymyslela som dobre toto osvetlenie v tomto dome. Nevymysleli sme, aby sa tu niekto nenahneval. Tohtoročné Vianoce budú o niečo smutnejšie, pretože nás opustila moja babka. Takže možno, že menej záberov budete vidieť z tej časti rodiny, respektíve celkovo toto video. Neviem ani, ako dopadne, ale chcela som natáčať. A môžete počuť, že mám sexy hlas, teda možno, ale som chorá už asi 4. deň. A dneska aj sa čudujem, že mám ešte hlas. Lebo ráno som ho moc nemala. No, máme 22. a ešte nič nemám napečené, takže idem na to. Toto budú linecké. Budem robiť aj včelie úliky, pravdepodobne aj vanilkové rožky. A ešte z týchto keksikov také pomarančové guličky. Keď sa darí, tak sa darí. Vykladáš, Mikuláš. Mikuláš som. Ukáž svoj košíček, či čo to je. Asi dám zatiaľ niečo. Ale teraz si nič nedávaj. Patrne, lebo to som operovala. No, padajú vajca. A ja to zjem, ja všetko zjem. Nevieš, že budeme, papa. Ja už viem, čo to je. Notes. Otvor to. Zošit, ktorom je zhrnuté kto, čo nemá rád, kto, čo nemôže, kto, čo ľúbi. Aby si ho vždy zapamätal. Ja vám dajakú veľkú krabicu tu. Tu máš spolu sediaceho. Koza. To je koza? Ovca. To je ovca. Štoky. Sme si sadli jak malej deti, aby to koza. Vpredu je koza. Ovca to bude. Ovca. To je barás, hej? Lama.
Robíte? Idem si po zákusky, ktoré som nechala u otca. A mám veľmi zaujímavý outfit. Prosíme si jeden darček. Áno. Počkej. No dobre, Vy ste moje zlaté, aj ostanete moje malinké deťatka. No. Musela som si upraviť vlasy a požičať si takéto bolerko, lebo mi je zima. Ja nemám. Aké to je? Co toto je? Ja mám jesť. Všetko najlepšie. Nemám meniny ani narodeniny tvojim. Čo? Rečky, píkom, neviem. Veľa úpravia. Čo? Nemám narodeniny. Dobrého Ježiška. Keď mi dáte, dobre, tak ja budem tak Všetko najlepšie na Vianoce. aspoň niečo. Tu máš náš spoločný darček, využij ho správne. Vodo. Karáčo. Karáčo, namújem. Jaj, meg van találni. Šťastné a veselé. Drahá moja drahá prvorodená, najkrajšia prvorodená dcérenka moja. Zabudla. Zabudla si mi dať darček. Sme doma. Prvorodená, najkrajšia. Kép, tam les. To není kép, to je nahrávka. Ja sa tu dusím teraz, inak aj ja občas, tak som si dala čaj. Tu mi mama hľadá nejaké lieky, neviem na čo. Nenájde žiadne, lebo ani ja som nemala. Tento rok už žiaľ nemám tie moje tradičné raňajky, ale aj tento koláč je robený podľa receptu mojej babky, takže aspoň niečo. Aj dneska ideme preč, takže musím pripraviť tieto darčeky. A ešte tieto. Outfit číslo 2. Iba taká rýchlovka, lebo ideme len na obed zatiaľ, až potom ideme preč. Ja som poslúchala, a ty nie. To sú moje darčeky. Nie sú tvoje, ešte aj tam mám jeden, taký veľký. Outfit číslo 3. Ženy musia všetko robiť, chlapi musia ísť pred cestou na záchod. Dala som si dole takto vlasy, lebo tak sa mi nepáčili. Ale niekto mi vysvetlíte, jak môžem takto šoférovať, však tu leží na tom, pri tom.
Ja viem, že sú Vianoce a že sa tu s týmto serinkám, ale chcela som to už urobiť pred Vianocami, ale nejak sa mi to nepodarilo. Ešte mi chýba 1, 2, 3, ešte 3 výstupy. Mám to teraz trošku porozhadzované, lebo tam ešte dopisujem. A od zajtra ma čaká učenie na analýzu. Mám to tu tiež už týždeň a neviem sa k tomuto kopať. Čo je toto? Vyzerám už jak Rudolf, aj sa tak cítim. Idem na nechty, lebo tieto už sú hrozné. Neviem, či to je vidno. Také sú jednoduché teraz. Spravila som si dneska tieto mašle. Ale vôbec sa mi nepáčia, pretože sú moc veľké a predtým som si ich robievala také menšie. A tieto vlasy už tiež vyzerajú kadejako, no nejako to dneska už dobojujem. Musím to trošku upratať, lebo hneď príde otec s dedom. Do tohto košička som si dala všetky veci z adventného kalendára. Ja strašne ľúbim tieto adventné kalendáre od Alverde. Tento rok som ho mala takýto modrý a je tu všetko, fakt všetko. A najlepšie mi robia tieto krémy na noc. Tie sú strašne super. Naozaj mi pomáhajú, hlavne takto v zime. Taký pekný obal majú všetky tie veci. Tu som si rozdelila darčeky. Sice vyzerám ako vyzerám a zniem ako zniem a cítim sa ako sa cítim. Ale napriek tomu všetkému som sa rozhodla, že ako tradične vždy pri týchto vlogoch vám tu ukážem a sama sebe si zrekapitulujem, že čo som vlastne všetko ja dostala. A ako pozerám, tak som aj dosť poslúchala. Ako prvé tu mám od mojich 3 školských detí také drobnostky, ale veľmi si to vážim. Tak od môjho jedného žiaka som dostala čokoládu, moju obľúbenú, mimochodom. Od jednej žiačky ďalšej som dostala takéhoto krásneho anielika. Veľmi sa mi to sem inak hodí, lebo všetko mám tu takýchto dreveno-bielých vecí. Od ďalšej žiačky som dostala ešte takúto sovičku, KitKat, také guľôčky čokoládové a sviečku. Ja mám už zo pár takýchto sviečok, ale tieto nikdy nezapalujem, lebo ich je škoda. Preúpneme sa už na štedrý deň a hneď ráno som si otvorila darček od môjho priateľa. Pozdravujem. On mi kúpil telefón, na ktorý mimochodom teraz natáčam. Je to teda... Jak som prestala vlogovať, tak neviem rozprávať. Je to tento Redmi 13. Takto. Vyzerala som veľmi nešťastne a vyzerala som veľmi sklamane, ale to kvôli tomu, že ja nemám rada, keď mi niekto kupuje elektroniku. Iba raz, teda už druhýkrát sa stalo, že mi niekto kúpil elektroniku na nejaký sviatok. A prvýkrát to bolo vlastne, keď som dostala notebook na 18, ale vtedy ešte neboli také kadejaké laptopy, to bol môj v živote prvý laptop, takže mi to bolo v podstate jedno, ja som bola rada, lebo som sa chystala na vysokú a predtým som išla zase do Talianska, takže to bolo fajn. Pri tomto telefóne som vedela, že chcem Xiaomi, aj som dostala Xiaomi.
Ale chcela som tak trošku iný, na ktorý som si už začala šetriť, ale teda nevadí, no. A on si myslí, že sa mi to nepáči, že som z toho nešťastná. Môj problém je ten, že ja neviem prejavovať radosť. Toto je niečo, čo fakt neviem od malička, že keď mi niekto niečo dá, tak tú radosť veľmi prejaviť neviem. Možno, že taký náznak tam je, ale každopádne ja sa z toho teším, už som sa s ním skamarátila a už som si dokonca objednala aj nejaké kryty, takže je to super, že som dostala nový telefón, lebo si ja nemusím kupovať sama. Potom, ako ste mohli vidieť, som išla do Komárna, išla som k otcovi a tam som teda dostala ďalšie darčeky. O tomto som vedela, pretože som si ho vyberala sama, takéto tričko som dostala. Je strašne čudné, lebo je také, no ale skúšala som si ho a je fakt pekné. Taká pudrová, rúžová, alebo ako to mám nazvať, ani neviem, a strašne dobrá látka to je. K týmto darčekom tak trošku počítam aj jeho priateľku, lebo aj ona s nami vtedy bola a tiež nám takto zvykne dávať darčeky. Tak dostala som takéto lyžičky a väčšinou sa to dáva do kávy alebo takto do takýchto dezertov, aké tu na obrázku. Potom takúto sviečku, jablko a škorica. 3 knôty. Ja už neviem, čo som povedala predtým. Tkanivá. Myslím, že som povedala tkanivá pred neviem koľkými rokmi. Má takéto dve zapalovacie. Tkanivá. Ešte som dostala takýto mixér, ktorý som strašne dlho chcela. Ja som síce prestala s pečením a s takýmito vecami, lebo som na to nemala veľa času, ale prisahám, tu sľubujem, že sa k tomu vrátim a budem aj tento mixér naplno využívať. Možno, že to využijeme aj pri varení, ja neviem, ale k pečeniu sa určite chcem vrátiť a vyzerá fakt krásne. Nechcem to ešte teraz veľmi rozbalovať. Ja to neviem ukázať poriadne, lebo je to strašne ťažké a je to veľké. No takže takáto farba to je. To kebyže vidí moje 16-ročné ja, tak sa Teraz môžeme prejsť darčekom od babky nebohej, mojej zlatej, ktorá sa rozhodla, že nás opustí. A k dedovi, ktorý teda tam s nami bol, pretože sme ho nechceli samozrejme nechať samého. Ak budete vidieť nejaký náznak aj slz, tak to není choroba, to už sú emócie. Dedo nám tieto darčeky predal sám a bolo to ťažké, videla som to na ňom. A ja teraz, jak rozprávam, tak mi to je ťažké, ale nebudem plakať. A už plačem. Od nich som dostala takýto mini panettone. Ja to nikdy neviem vysloviť, ale je to strašne dobrý taký dezert. A babka vedela, že ho ľúbim, takže na každé Vianoce mi to zaobstarala. Potom tu mám takéto tričko, toto som si vlastne sama vyberala. A takúto sukňu. Je strašne taká mekučka. Ešte som si vybrala takúto knižku, že Veľké myšlienky filozofov. Inak tu je celá séria. A chcela by som ich mať všetky, pretože sú strašne dobre písané, čo som si tak listovala. Kvôli tomu som si teraz aktuálne vybrala filozofiu a nie psychológiu, nakoľko som začala učiť na tom gymnáziu. Asi 60% štvrtáckej, občianskej, maturitnej je filozofia a táto kniha mi určite pomôže aj trošku tým študentom lepšie objasniť veci aj sebe. Niektoré veci zo súčasnej filozofie už takto preleteli mimo mňa, že neviem, nejako ma to nebavilo ani na vysokej škole, ani na strednej, takže preto. Určite ju využijem aj pri učení ostatných a aj pri mojom učení sa. Okrem toho nám ešte chcela vždy spraviť takú radosť, že o čom nevieme, takže nám dokupovala nejaké maličkosti, tak teraz sme so sestrou rovnako dostali takýto set od DAW, kde je vlastne sprchový gel a dezodorant. A je to vôňa granátového jablka a hibiskus. Viem, čo to je, ale teraz vám to neviem vysvetliť. A ešte som mala v balíčku toto dievčatko, alebo anielika, alebo jak to mám nazvať. Potom sme sa presunuli už k mame domov a tam vlastne prišli neskôr aj druhí starí rodičia. Od mami som dostala túto kabelku, o ktorej som vedela, lebo som si ju sama kupovala. Tá predošla je už nejaká poničená, takže som potrebovala niečo nové do práce. Ďalšia vec, o ktorej som vedela, ale dosť sa tomu teším, sú takéto pyžamové nohavice, ale možno, že to budem nosiť iba tak aj na doma. Je to tá rozprávka, alebo tá značka, že Mifi. Všetci vieme, že som si to kúpila kvôli tým zajacom. A má to tiež strašne takú dobrú látku. Je to inak pyžamo, malo to aj tú druhú časť, ale tu som si už nezobrala, lebo tá sa mi nepáčila.
Ešte o tomto som vedela, to si vlastne dám sem teraz na ten telefón. Je to takýto phone charm, alebo jak to povedať, ale dá sa to dať aj na sluchatka alebo na kľúče. Sú to tieto postavičky z kráska a zviera. Ja som dostala takúto krásnu soľ do kúpela. Je to vôňa jasmínu a levandule. Má to takúto lopatku, to sa mi strašne páči. Ešte som od nej dostala tieto 3 masky na pleť. Táto je na pokojnú pleť z Liang Liang a Neroli. Toto je energetická maska so šalviou a santálovým drevom. A táto tretia je taká upevňujúca maska s pomarančom. S mojou sestrou sme sa shodli, že naša mama je obeť tému, pretože ona nám objednala, toto je inak veľmi pekné, toto sa mi páči, takýto náhrdelník. Ale objednala aj tieto prstenie. Povedala nám, že to ona si objednávala iba nejaké prstenie a že jej tam dali aj tieto a že jej to bolo malé, tak nám to dala do balíčkov. Tak hovorím, no dobre, no tak nevadí, ďakujeme, že na nás myslí. Ja takéto nenosím, lebo pre mňa je to strašne hrubé, ale dajme tomu, že toto je ešte celkom pekné. Len neviem, kam by som to akože mala dať. Takto. Toto je takéto niečo. To ani mne nejde hore. Také farebné. Naša mama mala taký nápad, že nám kúpi barbiny, ktoré sme mávali v detstve. Také, čo som ja mávala, to už sa ani vôbec nevyrába. Tie Majsín a Brec a ešte som mala také krásne barbiny, tie klasické. Možno, že niekde by ich ešte vedela zohnať, ale chcela to tak narýchlo kúpiť, aby sme to mali spolu so sestrou. Ja som z Barbie mala vždy takéto blondinky s takýmito ružovkastými a takýmito proste šatami. Aj ste videli už záber, ale tu vám dám fotku. Ona dostala vlastne takú morskú panu, ktorú takú podobnú mala tiež a náhodou jej to mama zničila vtedy. A že vraj to strašne mrzelo. Teraz dostala taký nápad, teda, že nám pripomenie trošku to detstvo. A ja som väčšinu mojich Barbie dala mojej sestre a ona ich zničila. Ona síce tvrdí, že ich nezničila, ale ja som to videla na vlastné oči. Nedávajte svojim mladším súrodencom nič. No a keď sme pri tých súrodencoch, tak od mojej sestričky najobľúbenejšej som tiež dostala pekné darčeky. Aj také, že do zásoby, ktoré som aj potrebovala, ale zároveň aj také, čo ma potešilo a o čom som ani nevedela. Prvé, čo tu mám, je tento fixačný sprej od Catrice. Tento dezodorant som ponovom začala používať od Alverde. Ponožky som si vypýtala čierne, lebo tie skoro žiadne nemám. Potom takýto scrub s krémovo pudrovou vôňou. Ďalej som dostala tieto 3 soli do kúpela. Toto je s kokosom a s fréziou. Toto je strašne zlaté. S vôňou maliny a vanilky. Toto tretie je vanilka, mandarínka a jasmínový kvet. Ešte som jej pred Vianocami spomínala, že teraz veľmi často raňajkujem mysli s jogurtom a zvyknem si na to dávať také ovocia, buď čerstvé, keď mám, alebo takéto liofilizované, tak mi zaobstarala tieto 2 maliny a jahody. Od sestrinou priateľa som dostala tiež nejaké maličkosti, tak ako prvé tu máme sviečku. No taká vianočná edícia peny do kúpela. Potom takéto masky pod oči, ktoré budem určite onedlho potrebovať, pretože mi začína skúškové obdobie. A tieto moje klasické obľúbené ovocné tyčinky s príchuťou čučoriedok. Na štedrú večeru, ako som spomínala, prišla aj babka s dedom, tak od nich som dostala tieto trička, takéto biele, to som si tiež sama vyberala. A ešte také isté, len v čiernom. Na druhý deň sme boli u mojej tety, od nej som dostala takúto bábiku, ozdobu na stromček, takúto misku, v ktorom boli peniažky a takáto čokoládka. Predtým, než sme išli k tete, tak som bola u priateľových rodičov, tak tam ma tiež čakali darčeky od jeho rodičov, od jeho brata a jeho frajerky a od jeho bratrancovej frajerky. Od jeho rodičov som dostala takéto stúpatko. Strašne som si to želala, pretože ak máme tu vstavanú skriňu, tak ja stále leziem na stoličku a proste čakám, kedy sa podo mnou zlomí. A určite je viac praktické mať niečo takéto doma. Okrem toho ma pod stromčekom čakali ešte ďalšie darčeky. Fén na vlasy. Ja síce fén mám, ale tento ma tiež potešil, pretože má toto tu. A že vraj to je strašne dobré, lebo vám to urobí také... Našla som si tam ďalšie trička. Takéto biele a takéto fialové. Ďalej tu mám utierák s takými macikmi, neviem, či to je vidno. Čajík veľmi aktuálny na prechladnutie. Ďalej sprchový gel. Vonia to po bielej broskyni, vanilke a orchideji. Potom ďalej takéto handmade mydlo. A ešte rukavičky sivé. Dostala som aj nové
obliečky. Ja som skôr fanúšik takých tých bledších verzií, alebo teda bledších obliečok, ale nevadí, aj toto nejako využijem. Od jeho brata tu mám sviečku. Neviem, po čom to vonia, ale vonia to dobre. Ešte tu mám takýto set. Toto je sprchový gel, toto je taký hrejvý vankúšik na ruky a toto je pena do kúpela. No a už tu máme poslednú taštičku. Dostala som Mackopu kozmetickú taštičku. Toto by vraj mala byť brošňa, ale neviem úplne, jak sa to používa, musím si to ešte nejako pozrieť. Ďalej tu mám takéto maličké plátna na malovanie. Ďalšiu masku na tvár. Budem vyzerať ako koala. Ďalej sú tu nejaké vzorky korejských sér na tvár. Vlastne sú tu 4. Tak. Ja milujem nálepky, takže som dostala aj takúto knižku s nálepkami. Určite ich využijem. Mám takú knižku, kde si píšem svoje spomienky. Mám aj diáre a niečo takéto, takže ja tu mám kam lepiť. Toto je úžasné. Ja som najprv nevedela, že čo to je, a potom som to odbalila lepšie a videla som, že sú to štepce na tvár. A vlastne všetko sú to postavy z Mackapu. A ešte tu mám takýto set tanierik so zajacom a šálka so zajacom. Moja mama si robila srandu, že je to pre deti, pretože to má 2 uška. No a čo? Toto budem upratovať asi aj do zajtra. Dúfam, že toto video sa vám páčilo. Mňa toto natáčanie hlavne vianočných videí baví, pretože ja to potom veľmi rada pozerám aj naspäť, že aké sme mali Vianoce predošlé roky. Verím, že aj vám sa to páčilo a teším sa opäť v nejakom ďalšom videu.